nové informácie, zaujímavé správy, ale aj aktuality z diania v Pezinku vám aj dnes ponúkame v spravodajskom magazíne Týždeň. Som rada, že sledujete televíziu Pezinok. Vitajte. Aj v tomto roku bude mesto Pezinok oceňovať úspešných športovcov a športovkyne v rámci ankety Športovec roka mesta Pezinok za rok 2023. Anketa je už spustená a do 31. januára je možné podať nominácie na e-mail sportovecroka@msupezinok.sk. Nominácie posielajú športové kluby a odborná komisia, ale môže nomináciu na športovca roka poslať ktokoľvek z verejnosti. Tie základné kritériá sú tam, mal by to byť športovec športujúci v kluboch mesta Pezinok, alebo športovec, ktorý je rodený Pezinčan a momentálne má životnú situáciu takú, že športuje niekde inde. Nominácia na úspešného športovca či klub musí obsahovať tieto údaje. Určite meno športovca, druh športu a príslušnosť ku klubu. A veľmi by pomohla nejaká prezentácia, či už video alebo fotografická, rádovo 20-sekundová. Určite úspechy za rok 2023, pretože upozorňujem, že hodnotíme športovca za rok 2023. Vieme, že niektorí športovci majú úspešný rok 2022-2021, ale my riešime úspechy športovca za rok 2023. Po 31. januári budú všetky zaslané nominácie zosumarizované a spracované. Následne v termíne od 15. do 25. februára bude do hlasovania o najúspešnejšieho športovca Pezinka za rok 2023 zapojená aj široká verejnosť. Hlasovanie bude spustené prostredníctvom Simplicity, aplikácie, QR kódov a aj mailové hlasovanie. Kategórie sú jednotlivec dospelý junior, kolektív dospelý junior a plus máme kategóriu znevýhodneného športovca. Slávnostné odovzdávanie ocenení najúspešnejším pezínskym športovcom sa uskutoční v utorok 12. marca o 18. hodine v spoločenskej sále Domu kultúry Pezinok. Chceli by sme pozdvihnúť úroveň gala večera na vyššiu úroveň, ako to bolo v minulosti, preto zapájame do tejto akcie rôznych podporovateľov a malých sponzorov s tým, že športovci by si mali užiť tento gala večer a mestský úrad by ocenil ich celoročné úsilie, pretože vieme, že v Pezinku je veľké množstvo športujúcich ľudí, mládeže, ale aj dospelých a takúto akciu si oni zaslúžia. Všetky potrebné informácie k ankete Športovec roka mesta Pezinok za rok 2023 nájdete na webovej stránke Pezinka. Koordinátorom ankety je Ľubomír Ryšavý, špecialista pre rozvoj športu. Kontaktovať ho môžete prostredníctvom e-mailu lubomír.rysavý@msupezinok.sk alebo na uvedených telefónnych číslach. Referát sociálnych vecí mesta Pezinok dlhodobo pracuje s mladými ľuďmi. V minulom roku sa im podarilo vytvoriť zázemie v podobe priestorov na Zumberskej ulici, kde vznikol klub AZ. My sme na sociálnom referáte teda si veľmi cítili tú potrebu, že mať nejaký priestor pre deti a pre mládež. V podstate sme sa doteraz stretávali buď v dennom centre, že mali sme tak, že požičiavali sme si rôzne iné priestory, alebo sme potom v lete robili tábory, ale tú činnosť sme chceli robiť takú pravidelnú, že nie, že proste iba raz do roka. Takže hľadali sme nejaké možnosti, kde by sme mohli takýto klub pre deti a pre mládež vlastne vytvoriť. Ako sa ti tu páči, čo ste dnes robili? Zatiaľ sa mi to páči úplne výborne a fakt je to super tu. Bude to super. Čo ste dnes robili? Masky. Ako sa vám tu páči? Super. Mega moc. Klub je určený nielen deťom a mladým ľuďom, ale môže sa stať zázemím aj pre dospelých. Činnosť bude zameraná na tvorivé či zaujímavé aktivity, ale aj kultúrno-spoločenské podujatia či podpornú činnosť v sociálnej oblasti. Aktivity klubu by sa mali naplno rozbehnúť na jar a klub bude pre verejnosť otvorený 2-krát týždenne, v stredu a piatok v čase od 15. do 21. hodiny. Klub bude mať rozdelené tie aktivity pre nejaké menšie deti, pre mládež, ale budeme tu vlastne robiť aktivity aj pre dospelých, pretože ten priestor vieme využiť teda rôzne. Čo sa týka aktivít, tak kreatívna činnosť, nejaké workshopy, vzdelávania, doučovanie. Akože myslím si, že tých možností je veľmi veľa. Uvidíme, ako sa bude teda vyvíjať tá naša činnosť. Určite plánujeme to mať tak dlhodobo, nie len nejako na nejaký obmedzený čas.
Klub AZ, bezpečné miesto pre mladých ľudí, sa podarilo zriadiť aj vďaka externým finančným prostriedkom. Tento projekt finančne podporil Bratislavský samosprávny kraj. Mesto Pezinok sa zapojilo do výzvy na podporu mládeže z dotačnej schémy BSK a získalo sumu 5 000 eur. Stali ste sa v minulom roku, teda v období od 2. januára do 31. decembra 2023 vlastníkom, správcom, nájomcom alebo užívateľom nehnuteľností. Do 31. januára máte teda povinnosť podať príslušnému správcovi dane, v tomto prípade mestu Pezinok priznanie k daní z nehnuteľností. Daňové priznanie musia stihnúť podať do konca januára tí daňovníci, ktorí nadobudli nehnuteľnosť a budú k 1. januáru 2024 zapísaní v katastri nehnuteľnosti, predali nehnuteľnosť alebo u nich nastali zmeny skutočností, ktoré majú rozhodujúci vplyv na podanie a vyrúbenie dane. Daňové priznanie treba podať na predpísaných tlačivách, ktorého vzor ustanovilo Ministerstvo financií. Tlačivá sú k dispozícii na Mestskom úrade v Pezinku, v klientskom centre, na referáte miestnych daní Mestského úradu v Pezinku na 2. poschodí a nájdete ho aj na webovej stránke mesta v editovateľnej forme. Aj v tomto roku pôjdeme k volebným urnám. Tentokrát si budeme voliť hlavu štátu. Na začiatku tohto roka boli vyhlásené voľby prezidenta Slovenskej republiky. Voľby prezidenta Slovenskej republiky boli vyhlásené predsedom Národnej rady Slovenskej republiky a boli vyhlásené ako prvé kolo na deň 23. marca tohto roku. Pokiaľ kandidáti, ktorí budú kandidovať za prezidenta Slovenskej republiky, nebudú úspešný v tom zmysle, že nebude zvolený prezident Slovenskej republiky v prvom kole. To znamená, že z počtu platných hlasov nezíska žiaden kandidát nadpolovičnú väčšinu. Bude sa teda vykonávať potom druhé kolo volieb prezidenta Slovenskej republiky a to bude potom o 2 týždne 6. apríla 2024. V tomto prípade budú volebné miestnosti otvorené od 7 hodiny do 22 hodiny. Mesto Pezinok má pripravených 18 volebných okrskov, takže aj 18 volebných miestností. Tieto miestnosti a okrsky neboli zatiaľ menené, takže sú v takom režime, ako boli aj doposiaľ. Právo voliť prezidenta Slovenskej republiky majú občania Slovenska, ktorí majú právo voliť aj do Národnej rady Slovenskej republiky a najneskôr v deň konania volieb dovršia vek 18 rokov. Môže voliť volič, ktorý má trvalý pobyt v Slovenskej republike, ale taktiež aj volič, občan Slovenskej republiky, ktorý žije trvalo v cudzine. Volič, ktorý má trvalý pobyt v Slovenskej republike, sa preukáže vo volebnej miestnosti svojim občianskym preukazom. Ak má vybavený hlasovací preukaz, tak teda aj občianskym preukazom a tým hlasovacím preukazom. V prípade, že volič má trvalý pobyt v cudzine, takže nemá trvalý pobyt na Slovensku, môže taktiež voliť v niektorom z volebných okrskov na území teda Slovenskej republiky. Tu sa však preukáže svojím slovenským cestovným dokladom. Avšak ešte je potrebné, aby tento volič vyplnil čestné vyhlásenie o tom, že skutočne má ten trvalý pobyt v zahraničí. Zvoliť si prezidenta budú mať voliči možnosť len priamou voľbou. Voľba poštou v tomto prípade nie je možná. V prípade, že volič nebude v mieste svojho trvalého pobytu, môže využiť hlasovací preukaz. Hlasovací preukaz požiada občan jednak osobne alebo prostredníctvom splnomocnenca, ale takisto aj v listinnej forme, a to elektronicky. Žiadosti o hlasovací preukaz musia mať určité náležitosti, hlavne teda samozrejme meno a priezvisko voliča, rodné číslo, bydlisko. A pokiaľ chce, aby sme mu doručili ten hlasovací preukaz na inú adresu, než ktorú má v trvalom pobyte, musí ju tam uviesť. Tieto hlasovacie preukazy, pokiaľ požiadal teda listinou formou alebo elektronicky, posielame poštou, doručenkou do vlastných rúk. Hlasovacie preukazy budú vydávať mestské a obecné úrady. Dôležité je však dávať pozor na termíny, ktoré sa líšia pri osobnom vyzdvihnutí či zaslaní poštou a elektronicky. Osobne môže prevziať tieto hlasovacie preukazy najneskôr deň pred konaním volieb, to je 22. marca, alebo pre to druhé kolo zase je to 5. apríla. V prípade elektronických žiadostí môže volič podať žiadosť do 4. marca pre prvé kolo a do 14. marca pre druhé kolo prezidentských volieb.
Podpis, ktorý bude mať v žiadosti uvedený, nie je potrebné, aby ho úradne osvedčoval. Informácie o voľbe prezidenta Slovenskej republiky nájdete na internetovej stránke Ministerstva vnútra a tejto téme je venovaná aj samostatná sekcia na webe mesta Pezinok. Ale už v súčasnej dobe sú všetky informácie na stránke Ministerstva vnútra Slovenskej republiky a taktiež aj na našej webovej stránke mesta Pezinok. Pokiaľ volič potrebuje nejaké iné informácie, radi mu ich poskytneme na našom klientskom centre, najmä teda na referáte evidencie obyvateľstva a môže sa dotazovať taktiež aj na mailovej adrese, ktorá je voľby@msupezinok.sk. O čase a mieste, teda do ktorej volebnej miestnosti ako volič patríte, podľa miesta trvalého pobytu vás bude mesto informovať. Pred voľbami si v schránke nájdete oznámenie o mieste a čase konania volieb. Aj pri týchto voľbách je možnosť využiť hlasovanie do prenosnej urny, o ktorú treba požiadať buď na mestskom úrade, alebo priamo okrskovú volebnú komisiu. Pezínski dobrovoľní hasiči si v tomto roku pripomínajú významné výročie. Pred 150 rokmi vznikol v našom meste dobrovoľný hasičský zbor. Založený bol z iniciatívy mestského kapitána Františka Majsla v roku 1874. Pezínska DHZ počas roka pripravuje viaceré aktivity a akcie. Jednou z nich je aj rekonštrukcia historických hodín na vežičke hasičskej zbrojnice. Vlastníkom objektu je mesto Pezinok, ktoré vyhlásilo verejnú dobrovoľnú zbierku, do ktorej sa môžete zapojiť prostredníctvom transparentného účtu. Sme veľmi radi, že aj takouto formou sa môžeme snažiť vyzbierať peniaze od obyvateľov, pretože naša pomoc je zahrnutá na celý okres Pezinok. Finančný výťažok z tejto zbierky bude použitý na dobovú rekonštrukciu vežičky, teraz hodí na tejto vežičke, kde sú zo všetkých 4 strán hodiny, ktoré majú určitý mechanizmus a ten treba dobovo zrekonštruovať, aby hodiny zase fungovali. A s tým, že pokiaľ sa podarí vyzbierať samozrejme viacej peňazí, tak tieto peniaze budú použité na vežičku a na jej opravu, aby bola v stave v dnešnej dobe. Pezínski dobrovoľní hasiči intenzívne rekonštruujú objekt hasičskej zbrojnice. Od roku 2015 ju majú v dlhodobom nájme od mesta Pezinok. To v roku 2022 komplexne opravilo strechu a v obnove priestorov pokračujú svojpomocne dobrovoľní hasiči. Keď nám ju teda zhotoviteľ odozdal, vtedy boli prvé práce na tom, aby sme tam tú techniku dokázali dostať a všetko, čo potrebujeme jednak na tú výjazdovú činnosť. A samozrejme urobili sme čas, aby sme sa tam vedeli aj stretávať. Čaká nás ešte jedna časť dokončiť to. Naozaj tej roboty je tam dosť, pretože v podstate z tej vnútornej strany alebo z toho interiéru sme si väčšinu robili sami. To sú stovky hodín práce, veľa ľudí, takže naozaj, ale veríme tomu, že do toho Floriana, do tých našich oslav to stihneme. Predpokladaná hodnota dodania a inštalácie historických hodín na väžu hasičskej zbrojnice na Mladoboleslavskej ulici je 5760 €. Pomôcť prefinancovať túto opravu môžete aj vy. Stačí si zadať internetovú stránku transparentneúcty.sk a konkrétne mesto Pezinok a prispieť ľubovoľnou sumou. Dobrovoľná verejná zbierka bude trvať do 30. apríla tohto roka. Všetky informácie o zbierke nájdete aj na webovej stránke mesta Pezinok, kde je na hlavnej stránke vytvorená samostatná sekcia. Tu je uverejnený link na transparentný účet, ako aj presný účel využitia finančných prostriedkov z dobrovoľnej zbierky. Kúria Grünfeld má za sebou úspešný rok 2023. Na začiatku minulého roka podpísali mesto Pezinok a občianska iniciatíva Grinava spoločné memorandum, na základe ktorého sa na Majeri naplno rozbehli dobrovoľnícke brigády. V sobotu 13. januára sa uskutočnila jubilejná 50. Za ten čas sme sa predovšetkým venovali exteriéru, pretože v interiéri sme nemohli nejak sa pohybovať. A v exteriéri našim cieľom, alebo naša taká cesta je, aby ten exteriér bol čím skôr možný, aby používala verejnosť. Predovšetkým sme tu čistili a chceli sme, aby sa tu spravili také prvky, aby verejnosť mala tu priestor na trávenie voľného času, na kultúru. Ale tak je to ešte ďaleko, ale sme na tej ceste. Za najväčší úspech si myslím, že by som mohla povedať, že sme vytrvali, že sme neprestali, že sme to boli každú sobotu, takto sme to aj nastavili, aby sa ľudia nemuseli stále pýtať, že kedy budeme, či budeme, tak sme to tak nastavili, že sme to každú sobotu do poludnia. Robili sme hlavne s exteriérovou zeleňou náletovou, ktorú sme likvidovali v okolitých častiach okolo objektu.
Robili sme na vnútorných priestoroch 3 objektov, to znamená kúria, súterénne priestory. Potom sme pracovali na dome číslo 2, vyčisťovali sme ho a takisto jeho okolie. A vzadu taký najfunkčnejší objekt je tzv. Pajta, ako taká stodola bývala. Tak to sme dávali do takej podoby, aby sme tam mohli skladovať nejaké materiály. No a to, čo sa podarilo a o čo sme hlavne usilovali v spolupráci s mestom, je vlastne dočasné zabezpečenie. To znamená, že dnes, ako stojíme tu, už mesiac do toho neprší, lebo strecha je dočasne zabezpečená fóliami. Stropy, ktoré boli v dezolátnom stave, tak sú podstojkované a všetky okná na prízemí a dvere na prízemí sú zadebnené, aby tam teda nevchádzali aj nejakí vandali a zároveň, aby objekt mohol pomaličky schnúť. Dobrovoľníci venujú prácam na kúrii svoj čas aj energiu takmer každú sobotu. Výsledky sú za nimi vidieť po každej brigáde. Pozitívne bolo, že občianska iniciatíva Grinava získala aj grant vo výške 14 620 eur a začala budovať exteriérové prvky. Prvým bolo drevené pódium a postupne pribúdajú aj ďalšie. Na Majeri sa ľudia minulý rok nestretávali iba pri práci, ale aj zábave. Vlastne vrcholom takého nášho snaženia počas minulého roka bolo tie 3 podujatia, ktoré sme mali s mestom dohodnuté, ktoré sa tu konali. Prvé bolo jablkové hodovanie, kde nás až zaskočil počet ľudí, ktorí prišli, takže to sme sa veľmi tešili. Potom to boli otvorené pivnice a teraz 30. decembra sme mali takú rozlúčku s rokom, takže to bolo také prvé podujatie, ktoré sa konalo vonku po tme. No a v takomto duchu chceme pokračovať ďalej. Chceme, aby to boli také kultúrne, spoločenské podujatia v rámci možností, aké nám tento priestor zatiaľ poskytuje. Aj v roku 2024 bude na Majeri stále dosť roboty. Plánov a činností, ktoré tu treba ešte urobiť, je veľa. Určite to bude ďalej pokračovanie v budovaní komunitnej záhrady, tam máme krásny priestor, krásne plány. Ešte tu pribudne veľké množstvo nových prvkov, pribudne tu veľmi pekné ohnisko a samozrejme nás čaká veľa zelenej práce, lebo tento areál je naozaj rozsiahly, takže práce bude tu dosť. Tým, že sa zatvorila tá budova, tak môžeme vlastne vypratávať interiérové priestory. Máme tam miestnosti, kde padli stropy, to znamená, že budeme rozoberať drevo, tehlové materiály, sutinu. Od samého začiatku my separujeme akýkoľvek odpad, takže toto je v podstate taká rutinná záležitosť. No a momentálne som spracoval architektonickú štúdiu na také zázemie toho domčeka číslo 2, kde by sme chceli v priebehu 2 rokov získať vlastne verejné záchody, nejakú prevádzku akéhosi komunitného zázemia, neskôr možno kaviarne, ktorá by slúžila, alebo kde by obsluhovali handicapovaní občania, aby sme ponúkli teda aj takúto možnosť, ktoré je tu na okolí málo v komercii. No a ďalej pokračovať v tých kultúrnych akciách. Brigády na Grinavskom Majeri majú svoj pevný termín, a to vždy v sobotu so začiatkom o 9. hodine. Aktivít, s ktorými je potrebné na kúrii pomôcť, je neúrekom a každá ruka je dobrá. Ak vás to oslovilo, neváhajte, ste srdečne vítaní. Cez víkend mala najvyššia ženská volejbalová extraliga na programe zápasy 18. kola. Išlo o posledné duely základnej časti. ŠVK Pezinok privítal v sobotu 20. januára na domácej palubovke tým VK Pirane Brusno. Zápas bol hneď od úvodných minút napínavý a herne veľmi vyrovnaný, čoho dôkazom bolo výsledné skóre 3-2 po setoch 25-21, 22-25, 17-25, 25-11 a 15-12.
Môžem povedať úprimne, že porodil som dneska s prepáčením. Uvedomovali sme si, že tento zápas je 6-bodový a chceli sme ho vyhrať, prispôsobili sme tomu všetko a myslím si, že dievčatá toto musí motivovať do ďalšej práce, pretože videli, že máme na tých superov, dokážeme aj nepriaznivý stav otočiť a som na ne hrdý dneska, pretože bojovali veľmi kolektívny výkon a tak by to malo vypadať v každom zápase. Veľmi dobrý bol 4. set z nášho pohľadu, škoda, že tak nehráme celý čas, pretože hrali sme s energiou, boli sme presní, boli sme zodpovední. Škoda tých 2 setov, kedy nám odišla trošku prihrávka, ale som rád, že babi nezložili hlavu a išli sme ďalej, išli sme si za víťazstvom dneska všetkými možnými spôsobmi. Teší ma samozrejme, že sme vyhrali dneska. Po tom, čo sme zažili tento týždeň v Trnave, zápas je to o mnoho lepšie. Trénovali sme samozrejme lepšie, bolo nás konečne viacej na tréningu, takže už sa začíname zohrávať a dúfam, že to bude do budúcna len lepšie. Okrem toho, túto 3. setu, ktorý by sme najradšej vymazali, to bol podľa mňa super zápas. Samozrejme aj Brusno bojovalo, nedali nám to zadarmo a sme radi, že sme vyhrali. Neviem, čo sa udialo úplne v tom 4. sete a musím povedať, že možno Pezinku vyšlo to striedanie nejako a vychádzalo im všetko. Veľmi ťažko sme sa nejako bodovo presadzovali, svedčí o tom aj ten výsledok toho setu. Nevedeli sme získať bod, naopak Pezinok, čoho sa dotkol, bol bod. Myslím, že ten 4. set rozhodol. Takisto potom to bolo aj v tom tiebreaku podobne, aj keď sme sa nevzdali, bojovali sme, aj sme viedli v tiebreaku, ale zase prišla miniséria, kedy sme nevedeli sami presadiť a myslím, že zaslúžene Pezinok nakoniec zvíťazil. V základnej časti sa podarilo pezínskym volejbalistkám vyhrať iba 2 zápasy. Na konci roka sa trápili a prehrávali každý duel. Menilo sa družstvo, bolo to veľmi ťažké, pretože niektoré baby sa ešte zapracovávali, plus ten náš tréning není úplne ideálny, keďže baby majú okrem volejbalu, ktorý je pre nich stále amatérsky šport, ostatné aktivity a niekedy je to ťažko sklbiť s tým volejbalom a s tými tréningami, ale som rád, že snažia sa a poctivosťou ďalej zájdeš, jak sa hovorí. Bolo to aj trápenie, ale tak to je také, že vždy niečo zranenie, niekto je chorý, vždy také nejaké doťahovačky, niekto nemôže, takže bolo to také bojovné, že sme museli to nejako dobojovať, ale zvládli sme to. Lídrom ženskej extraligy je po základnej časti volej projekt UKF Nitra. Týmy sa rozdelili do 2 skupín. ŠVK Pezinku patrí v skupine B, posledná 10. priečka. Chceme potrapiť každé jedno družstvo. Nemáme veľké oči, ale chceme poctivou prácou sa dvíhať z toho dna, kde si myslím, že vôbec nepatrí toto družstvo. Brusno má kvalitné hráčky, ktoré majú aj skúsenosti s reprezentáciou, takže možno ich každý považuje za nejakého outsidera, ale tie dievčatá to tiež majú v sebe. Videli sme to dneska, bojovali o každú jednu loptu, nevzdávali to a myslím si, že to Brusno bude náš najdôležitejší super. Tých ostatných môžeme iba potrapiť a prekvapiť. Program druhej časti extraligovej súťaže a zápasy pezínskeho týmu ŠVK Pezinok uverejníme už čoskoro na našej internetovej stránke tvpezinok.sk. Som rada, že ste nám dnes venovali svoj čas a pozornosť. Sledujte televíziu Pezinok aj na internetovej stránke tvpezinok.sk a YouTube kanály TV Pezinok Live. Tu nájdete denne aktualizované správy a informácie z nášho mesta. O týždeň sa vidíme opäť. Majte krásny a úspešný týždeň. Dovidenia. Mama,
opäť môžem privítať, tentokrát na magickom 13. ročníku Malokarpatského vinárskeho plesu. Nesmierne sa teším, že som dostal túto možnosť vás privítať na území mesta Pezinok. Želám vám nádherný večer, večer plný priateľstiev, dobrej zábavy. Je mi veľkou cťou v mene Európskeho vinárskeho rytierského stavu spolu otvárať tento krásny ples. Verím, že tá 13 ako magické číslo bude pre nás tento večer radostná, príjemná a že si ju užijeme. Je to tam! Salve